Je niekoľko týždňov po voľbách a v radoch poslancov, mestského zastupiteľstva v Žarnovici, toto mesto privítalo aj čisto nových poslancov. A ja teda v tradícii rozhovorov s poslancami, tento raz len s novými poslancami, na rozdiel od minulého volebného obdobia, tentokrát chcem v tejto rubrike privítať nového poslanca Rutka Vala, teda vítaj. Ďakujem pekne. U nás teda v televízii a v rubrike. No a keďže si teda nový, keďže som ťa teda uviedol ako jedného z, teda z tých novších poslancov a keďže si pravdepodobne asi nemáš nič s politikou alebo si doteraz nemal s politikou, takže logicky moja prvá otázka, prečo si sa vôbec do tohoto, do takejto politiky komunálnej tlačil v úvodzovkách? Ďakujem. V podstate rozhodnutie stať sa, alebo respektíve iba kandidovať na post poslanca mestského zastupiteľstva vo mne dozrievalo určité obdobie už asi tak 4-5 rokov, už predtým. Jednak z časových, aj pracovných záležitostí mi to tedy tak nejak nevyšlo a o politiku a o veci verejné sa zaujímam už v podstate od svojich 18 rokov. Zaujíma ma to. To bol jeden z takých hlavných dôvodov, prečo teda by som chcel aj ja ponúknuť možno svoju osobu, svoje schopnosti a možno aj niečo nové, nejaké inovácie pre toto mesto, pre týchto našich spoluobčanov. Takže naozaj hlavný cieľ bol to, že mám záujem o veci verejné, o to, čo sa deje v meste. Uvedomím si to, že žijem tu ja, žije tu moja rodina, žijú tu moji známi a priatelia. To znamená, že v podstate robím to aj pre seba, robím to aj pre nich a pre blaho všetkých. Mojím takým životným krédom je snaha konať a slúžiť pre spoločné dobro všetkých. Hovorím o tom zámerne, že snaha, pretože tiež sme len ľudia a niečo sa nám môže dariť, niečo nie, ale tá snaha tam určite z mojej strany je. No a ty si síce povedal, lebo aj ja som povedal, že si teda nemáš nič spoločné s tou politikou, ale na niečom, na niekom si to vyskúšal, takéto verejné vystupovanie v podstate a veci verejné spravovanie. V podstate momentálne pôsobím ako učiteľ v základnej škole Jána Zemana v Novej Bani, kde okrem teda pozície učiteľa mám na starosti aj koordináciu prevencie a koordináciu žiackého parlamentu, ktorý vznikol na našej škole tento školský rok. Som jeho predsedom, čiže aj tam už som mal nejaké také skúsenosti, čo sa týka parlamentu. Taktiež verejne nemám problém dať svoju osobu, v podstate pomáham spoluorganizátorom zo Združenia Lavra z Pastoračného centra v Žarnovici pri organizovaní rôznych akcií pre deti a mládež. Naposledy to bol živý Betlehem, ktorý sa organizoval v súvislosti s trhmi, alebo respektíve Vianočné trhy mesta Žarnovice, takže to už bolo niekoľký rok. Takže nejak ako vystupovať pred verejnosťou ja problém nejaký nemám. Takže máš to síce len s deťmi v úvodovkách nacvičené, takéto niečo, ale tak nebol to pre teba taký veľký skok? Hej? Tak až tak nie, no. V podstate nielen s deťmi, venujem sa aj trošku takej prednáškové lektorské činnosti v oblasti terapie a pedagogiky rodín, tak možno aj z tej súvislosti mám teda tak trošku skúsenosti s nejak s verejnosťou. Dobre, tak vstúpil si do takejto komunálnej politiky. S čím si vstupoval do volieb, alebo teda aký je tvoj program na 4 roky? Čo by si chcel? Čo by som chcel? V prvom rade naozaj mi ide o to, aby boli uspokojené potreby všetkých občanov mesta. Nemám rád nejaké delenie alebo nejakým spôsobom, ako to býva v tej veľkej politike, nejaké farbenie, jedni sú červení, iní modrí. Ja som občanom Žarnovice a myslím si, že každý občan tohto mesta, môjho mesta, nášho mesta, si zaslúži čo najlepšie služby, čo najlepšie vyžitie, či už to je kultúrne alebo športové. Čiže naozaj snaha o to spoločné dobro bol môj taký zámer. Nejaký špeciálny program, myslím si, že ako jednotlivec mať nemôžem, aj keď určité priority mám hlavne v oblasti kultúry, v oblasti športu a s tým súvisiace možno školstvo a prevencia kriminality a delikvencie mládeže a mladistvých. Z toho titulu sa budem snažiť podporovať v meste všetky návrhy, ktoré budú akýmkoľvek spôsobom napomáhať rozvoju kultúry, rozvoju športu všestranného a podpora mladých talentov, pretože myslím si, že investícia do detí a mládeže je tá najlepšia investícia, pretože jednak sú to aj budúci občania mesta, ktorí budú mať volebné právo, ale sú to hlavne, naozaj, ako som povedal, naša generácia, na ktorej to všetko musí stáť. Takže ja sa budem hlavne snažiť v tejto oblasti
Zároveň som sa dostal do komisie sociálne veci a bývania, kde teda myslím si, že mám dostatok sociálneho cítenia. Tam sa tiež budem snažiť dozerať na nejaké zodpovedné prerozdeľovanie konkrétnej aj finančnej pomoci pre ľudí, ktorí sú odkázaní na nejakú určitú hmotnú núdzu, alebo aj jednoducho nejaká konkrétna forma pomoci možno ľuďom, ktorí si to nejakým spôsobom nemôžu dovoliť, možno aj financovanie svojich talentovaných detí. Ty si kandidoval za nejakú stranu, ale myslím, že si nezávislý. Áno. A za aký obvod? Teda čo je tvojou základňou? Teda aká časť Žarnovice? Ďakujem. Áno, kandidoval som ako nezávislý kandidát, pretože tak sa aj cítim skutočne nejakým nezávislým. Už aj z toho titulu, ako som povedal, že nemám rád nejaké prifarbovanie. Ja sa snažím byť priateľom s každým a v každom človeku sa snažím vidieť skutočného priateľa. Kandidoval som za volebný obvod číslo 2. Hoci možno... To je čo? Vysvetlíme teda divákom, že je to Žarnovice? Je to časť Žarnovice, ktorá sa ťahne od Majovej ulici, ulica Slobody, v podstate celá časť Pivára a vrátanie Bystrickej ulici, ktorá je hlavná. Je to tvoje bydlisko, že ti skáčem do rečí? Nie, práve že momentálne síce už áno, bývam už na... Tomu teda nerozumiem. Trvalý pobyt mám stále u svojich rodičov na Novej ulici, čo je volebný obvod číslo 1. Aha. Ale momentálne bývam v tzv. Bývalej slobodárni na ulici Fráňa Kráľa, ktorá už spadá do konkrétneho tohto môjho obvodu, volebného obvodu číslo 2, za ktorý som sa teda rozhodol kandidovať ako nezávislý kandidát. Dobre, tak teraz, keďže si, alebo ste dvaja z jedného tohoto obvodu, tak ty si povedal také vízie, také všeobecné vízie, čo by si, ale teda si v prvom rade za ten svoj obvod poslancom. Čo tam chodíš, vidíš, čo treba, čo by si tam chcel spraviť pre tých svojich obvodovkách? Jasné. Tým, že v podstate najväčšia časť priemyselná momentálne, ktorá prosperuje v meste, je časť Pivára, čiže na mieste môjho volebného obvodu, a to sú už firmy spomínané Tubex, Lichmann, Neumann, Aluminium. A myslím si, že veľmi veľký problém už dlhodobo je to, že ľudia, ktorí sú tam zamestnaní, hlavne v tých nočných hodinách, keď sa vracajú alebo chystajú do práce, sú dosť ohrození na bezpečnosti, keďže k týmto fabrikám nevedie nejaký bezpečnostný chodník a dokonca tam neexistuje ani žiadne schopné osvetlenie, ktoré by teda zabranilo zatiaľ, chvála Bohu, žiadnym, ale možným následkom na zdraví alebo aj na životoch. Takže určite sa budem snažiť nejakým spôsobom dať do pléna medzi nás ich ctených poslancov, aby sme sa zamysleli aj na touto skutočnosťou, pretože sa jedná hlavne o našich ľudí, o našich občanov, ktorí teda si zaslúžia mať aj nejakú formu bezpečnosti pri nástupe do práce alebo odchodu z práce. Čiže toto bude vlastne na 4 roky tvoja priorita presediť niečo také v tomto volebnom obvode, áno? Ak som to správne pochopil. Áno. I sú aj menšie priority? Ešte máš niečo, čo by si chcel? Určite, tak ako som povedal na začiatku, cítim sa byť teda poslancom nielen za volebný obvod číslo 2, aj keď naozaj títo ľudia si mňa zvolili ako za svojho konkrétneho poslanca, ale budem sa snažiť presadzovať záujmy všeobecne pre rozvoj mesta. Samozrejme, byť poslancom pre mňa znamená, že som poslaný konkrétnymi ľuďmi naplňať konkrétne ciele. Preto aj touto cestou možno by som chcel aj vyzvať občanov Žarnovice, ale aj konkrétne svojich teda voličov, alebo občanov, ktorí žijú v obvode číslo 2, za ktorý som konkrétne poslanec. Kedykoľvek ma môžu osloviť, poskytnem v blízkej dobe, to bude aj uverejnené v Žarnovickom mesačníku, ale možno aj v televízii. Bude tam aj moje telefónne číslo, aj poskytnem aj nejakú mailovú adresu, kde budem veľmi rád, keď ľudia mi budú konkrétne dotazy dávať. Mám taký malý cieľ, dúfam, že sa mi podarí, tak sporadicky, aspoň raz za 4 roka osloviť svojich voličov a zisťovať tie najdôležitejšie veci, ktoré ich trápia. Ako to chceš spraviť? Ako to chceš spraviť? Formou? Ja to chcem konkrétne. Všetci v podstate, čo si ja pamätám. Aha. A nikto, aspoň teda sa mi nedostalo, že by organizovali niečo v kultúrnom dome, alebo ja neviem, ako formou. To ma zaujíma. Tak v prvom rade by som to chcel robiť formou nejakých anketových otázok. V podstate vieme, že každý teda má nejakú tú poštovú schránku. Ja teda, keďže naše malé mesto je malé, ja rád behávam, ľudia ma môžu aj vidieť. Takže možno si zo sebou si zoberiem určité tie anketové lístky, ktoré sa budem snažiť osobne alebo s prostredníctvom nejakých známych rozniesť týmto občanom, kde im teda budú mať možnosť, buď sa dohodnem niekde na meste nejakú schránku, alebo aj teda, ako som spomínal, buď tou mailovou komunikáciou budem prijímať nejaké tie odozvy tých ľudí. Toto by bol taký môj cieľ hlavný.
Ak by sa podarilo, bol to dobrý nápad s tým kultúrnym domom, z času na čas spraviť stretnutie, ale trošku sa obávam toho, že keďže som videl aj veľmi nízku účasť na týchto voľbách, čo ma veľmi znepokojuje, pretože myslím si, že naozaj každý by mal mať záujem o veci verejné a zvlášť o veci, ktoré sa dejú v konkrétnej obci. Kritizovať, to vie každý, ale dať konkrétnu ruku k dielu, to už teda málo kto. Ja by som bol teda veľmi rád, aby po 4 rokoch aj môjho účinkovania v meste Žarnovica sa tá úroveň účasti vo voľbách akýchkoľvek trošku zvýšila. Budem sa aj toto snažiť presadzovať medzi ľuďmi, že tá dôležitosť záujmu o veci verejné, o veci mesta, v ktorom žijem, že je potrebná. Čiže budem sa možno uchádzať aj o to, aby som po roku možno zhodnotil svoje účinkovanie v radoch poslancov a stretnutie nejaké vyvolal možno aj s ostatnými poslancami, alebo minimálne s môjim kolegom Štefánom Balkom, za ktorým sme teda noví, obidvaja za obvod číslo 2. Myslím si, že u mňa nájdem podporu, aby sme sa stretli s našimi konkrétnymi voličmi. No a my budeme samozrejme tvoju kariéru, 4-ročnú poslaneckú, sledovať. Ja teda pre túto chvíľu ti ďakujem za rozhovor. No a pre našich divákov samozrejme takéto rozhovory budeme robiť s novými poslancami aj do budúcna. Takže ďakujem vám zase za pozornosť.